Крім того, теж сам не могла покращувати в якому відслідку. Мисля при тому допомогла з велика розвідка, яка вийшла в другий гейм. Ще перед запасом сам себе цитіла відборне. Думаю, що достатньо на цю шансу, так, це вже буде зупинення в нічому іному, а часом до прем'єру вдома все, як то відкрутила. Tak myslím si, že ten stav 1-1 je taký očakávaný. Asi vzhľadom na rebríčkové postavenie hráčov. Vzhľadom na to, jak sme to asi ako kapitáni vnímali. Myslím si, že Janka v tom zápase od začiatku do konca bola lepšou hráčkou a že ten zápas mala pod kontrolou. Myslím si, že podala veľmi solidný a zodpovedný výkon. A myslím si, že by dokázala ešte pridať, keby bolo potrebné, takže myslím si, že zvládla ten zápas perfektne a teda verím, že na to naviaže aj zajtra a že bude ready, že bude fyzicky pripravená. Čo sa týka Rebeky, tak vedeli sme, že ide do novej situácie opäť, že síce už hrala nejaký Fed Cup, ale pred nie domácimi fanúšikmi, takže išla do novej situácie a myslím si, že je to taká daň, ten dnešný zápas dá na to, aby vedela, že tie predkapové zápasy sú naozaj iné. Bohužiaľ si myslím, že počas toho celého zápasu boli možno tie prvé tri gamy toho druhého setu boli také, kde sa trošku začala približovať tomu, čo je schopná. A možno keby ten game na 4-0, ktorý mal dobre rozohratý, potvrdila, tak sa to celé vyvíja inak, ale na to sa to nehrá. Myslím, že počas celého toho zápasu bola taká zviazaná, nehrala vôbec svoj tenis, približovala sa mu vás. Takže mrzí to aj mňa, každopádne netreba vešať hlavu. Určite bolo lepšie, keby sme vytrápili Bertens prvom dní trošku viacej, ale zajtra je ďalší deň a stav 1-1 je pre nás pozitívny a myslím si, že zajtrajší deň pôjdeme do toho, že ideme zvíťaziť. Takže ja som rád, ako to je a uvidíme zajtra.